Vážené dámy, vážení páni, na úvod by som sa v mene oboch nás chcela poďakovať za možnosť vystúpiť na tejto konferencii a zároveň spoznať také nádherné mesto, ako je Ljubljana. Za to patrí naše poďakovanie celému organizačnému tímu na čele s pánom kolegom Borisom Kernom. Ďakujeme veľmi pekne. Takže náš príspevok, podobne ako napríklad kolegovia z Nového Sadu analyzovali onomatopoje alebo citoslovcia, tak my sme sa v našom príspevku zamerali na denumerálne kompozitá. Náš príspevok chce byť je vlastne čiastkovým výstupom širšieho výskumu, čo sa týka denumerálnych slovotvorných hniezd, ktorý predstavíme budúci rok na slavistickom zjazde v Paríži. Tam sa zameriame na vybrané čiastkové slovotvorné javy, ako je polymotivácia, a na vybrané slovotvorné útvary. Dnes by sme sa zamerali na kompozita a kvázi kompozita. Stručne predstavím náš príspevok. Na začiatku by sme predstavili jednotlivé klasifikácie v slovenskej lingvistike. Prešli by sme konkrétne k intranumerálnej a denumerálnej slovotvorbe so zreteľom na denumerálne a slovotvorné hniezdo. Predstavíme výskumný materiál a použitú metodológiu a potom vlastne také naše závery a jednotlivé diskusné otázky. Nech sa páči. Rada by som vám v úvode predstavila číslovky v teoretickom rámci. Číslovky ako nadstavbový slovný druh sa v slovenčine zväčša skúmali z gramatického hľadiska, alebo sa analyzovala semantika jednotlivých druhov čísloviek. Čo sa týka prác v oblasti slovotvorby, tak v prvých slovotvorných opisoch slovenčiny, ktoré nájdeme u Jána Horeckého, číslovky neboli predmetom výskumu. Do povedomia sa dostávajú neskôr pri analýze slovotvornej štruktúry slova, jednotlivých slovných druhov alebo slovotvorných útvarov, hlavne kompozít. Väčšej pozornosti slovotvorbe čísloviek sa dostáva v poslednom desaťročí, kde sa na číslovky nazerá nielen z pozície motivanta, ale aj z pozície motiváta. No a slovotvorbe je venovaná publikácia kvalitatívne a kvantitatívne aspekty tvorenia slov v slovenčine. V súvislosti s výskumom čísloviek by som spomenula z tejto publikácie kapitolu Kataríny Vužňákovej, ktorá nadviazala na teóriu slovotvornej motivácie Juraja Furdíka a urobila onomuziologickú analýzu číslovkových motivátov. Niektoré z ďalšie zo slovenských, ale aj českých publikácií môžete vidieť na snímke, ktoré sa danej problematike venujú. V českom prostredí sa sústredila na tvorenie slov skladaním Ivana Bozdechová, Dušan Šlosár spracoval kompozita z diachronného hľadiska, no a Jozef Šimandl sa venoval slovotvorbe určitých a neurčitých čísloviek. Jednou z diskusných tém spojených s číslovkami je ich klasifikácia. V slovenčine sa od konca 60. rokov 20. storočia vyprofilovali viac menej dve rozdielne koncepcie. V klasifikácii čísloviek medzi nimi sú prístupy, ktoré sa z väčšej časti prikláňajú ku klasifikácii reprezentovanej práve morfológiou slovenského jazyka. Druhú koncepciu predstavuje klasifikácia Pavla Ondrusa, ktorý síce považuje za základný význam čísloviek význam kvantity, no zároveň zastáva názor, že nie všetky kvantitatívne výrazy by mali patriť do tohto slovného druhu a za základnú vlastnosť čísloviek považuje spájateľnosť s genitívom. Pavel Ondrus redukoval určité číslovky na 3 druhy, a to na základné, kolektívne a zlomkové, pričom neurčité preraďuje do iných slovných druhov, napríklad výrazy mnoho, málo, veľa preraďuje do adverbií. Rozdielnosť v koncepciách týkajúcich sa klasifikácií čísloviek pramení v samotnom ponímaní čísloviek ako slovného druhu. Iný prístup prináša Miloslava Sokolová, ktorá číslovky člení na primárne a sekundárne, pričom pri primárnych číslovkách je podstatná kvantitatívnosť a pri sekundárnych stojí v popredí iný význam, napríklad poradie, druh či násobnosť. Obidve tieto skupiny následne rozčleňuje na ďalšie podskupiny. No a dôvod, prečo spomíname klasifikáciu čísloviek a rôzne koncepcie,
je ten, že tieto prístupy sa odrážajú aj v jednotlivých lexikografických dielach a vlastne v našich analyzovaných slovníkoch normatívne východiska týchto diel nie sú zhodné, keďže ide o slovníky z rôznych časových období. Ďakujem veľmi pekne. Tak čo sa týka slovotvorby čísloviek, pracovne sme si vyčlenili intranumerálnu slovotvorbu, teda vlastne ide o tvorenie čísloviek v rámci čísloviek. Sám profesor Juraj Furdík hovorí o autoderivabilnosti čísloviek, teda intranumerálnu slovotvorbu vnímame ako tvorenie čísloviek od čísloviek. Denumerálnu slovotvorbu v užšom zmysle chápeme ako tvorenie iných slovnodruhových motivátov, a denumerálnu slovotvorbu v širšom zmysle vnímame ako spojenie intranumerálnej a denumerálnej slovotvorby. Môže vzniknúť otázka, prečo rozlišujeme v širšom a užšom zmysle, ale keď bude otázka v diskusii, tak to vysvetlíme. Po výskume sme nadviazali na teóriu slovotvornej motivácie profesora Furdíka, ktorú rozvíjal ďalej Martin Ološtiak. Pracovne sme si vyčlenili denumerálne slovotvorné hniezdo ako súbor motivátov zoskupených okolo jednej synchronne nemotivovanej a teda určitej číslovky. Nebudem sa venovať týmto základným pojmom, ktoré poznáme. Takže ukážka jedného denumerálneho slovotvorného hniezda, teda len výsek. Číslovka 1, tučným typom písma sú vlastne kompozita a kvázikompozita, ktoré nás zaujímali teraz. Farebne sú vyznačené vlastne jednotky, ktoré vnímame ako polymotivované. Výskumný materiál predstavovalo 18 denumerálnych slovotvorných hniezd s prvotným motivantom, základnou alebo radovou číslovkou od 0, 1 až 10, 100, 1000, milión, miliarda a bilión. Uvedomujeme si, že číslovky milión, miliarda a bilión majú spoločný koreňový základ, ale analyzovali sme samostatné slovotvorné hniezda. Zaujímalo nás v tejto analýze jednak veľkosť denumerálnych slovotvorných hniezd a pomer jednotlivých motivátov v týchto denumerálnych slovotvorných hniezdach so zreteľom na pozíciu v danom motivačnom stupni. Celkovo sme analyzovali vyše 3700 jednotiek. Ak by sme rátali aj polymotivačné vzťahy, tak materiál by narastol na 4600 jednotiek. Tie sme čerpali alebo excerpovali z 3 výkladových slovníkov slovenčiny. Metodologicky sme sa opierali o slovník koreňových morfém slovenčiny, ktorý vlastne spracúva hniezdovým spôsobom jednotky z materiálu z krátkeho slovníka slovenského jazyka a afixoidnú problematiku sme pozerali v morfematickom slovníku slovenčiny. V súvislosti so slovotvorbou čísloviek nám vyskakovalo množstvo otázok, a to hlavne čo sa týka analytickosti. Pracovne sme si vyčlenili pojem analytické lexémy, ktoré vnímame ako formálne viaclovné spojenie slov, ktoré vystupuje buď ako slovotvorný motivant, teda napríklad 2 milióny motivuje derivát 2 miliónový, alebo ako denumerálny motivát napríklad 2 milióny, ktoré ďalej motivuje a zároveň vystupuje ako motivát. K analytickým lexémám priraďujeme aj ortografické varianty, ktoré môžu byť teda písané synteticky alebo analyticky. Uvedomujeme si terminologickú vágnosť tohto pojmu analytické lexémy, pretože vieme, že existujú rôzne prístupy k vyčleňovaniu viacslovných pomenovaní, ich klasifikácia alebo k stanoveniu hraníc, čo je vlastne voľná syntagma, čo je ustálené spojenie. Ale toto je vlastne len pracovný termín, ktorý sme si takto zaviedli. Ako som spomínala, variantnosť je dôležitým javom, ktorý sa v súvislosti s číslovkami vyskytuje. V intranumerálnej slovotvorbe je variantnosť spätá napríklad s inverznou slovotvornou štruktúrou pri základných, respektíve aj pri radových číslovkách, s ortografickou syntetickosťou a analytickosťou pri vyšších základných a radových číslovkách a pri tvorení sufixoidov. Motiváty od kvázikompozít interpretujeme ako motivované od oboch variantov, ale rátali sme ich iba jedenkrát, teda prípady s násobnými číslovkami 5x 5 raz a teda derivát 5-násobný. V rámci nášho výskumu sme analyzovali aj motivačné rady, čísloviek, ktoré sú uvedené v tabuľke vpravo. Čísla v tabuľke udávajú počet členov hniezda bez polymotivátov a najrozsiahlejšie hniezda majú číslovky 2, 1 a 10.
Danej problematike sa venovali aj Martin Olšťák a Jan Genčín, no pracovali s iným východiskovým zdrojom ako my, vychádzali z krátkeho slovníka slovenského jazyka, preto im výsledky sa kvantitatívne odlišujú, no a zlomok týchto výsledkov, ku ktorým dospeli, sú uvedené za lomkou fialovou farbou. Priemerný počet členov na jedno hniezdo je 207 jednotiek a priemerný počet stupňov na jedno hniezdo je 4,3. Ďalej sme sa venovali aj veľkosti denumerálnych slovotvorných hniezd, ale vzhľadom na obmedzený čas uvádzame len výrez tabuľky. Ďalej sme analyzovali aj počet motivačných stupňov, ktorý sa pohyboval v rozmedzi 2 až 7. V tabuľke sme roztriedili číslovky podľa maximálneho počtu motivačných stupňov. Najmenší počet stupňov sme zaznamenali u číslovky bilión a najvyšší počet stupňov až 7 u číslovky 1. Taktiež sme sa venovali zastúpeniu jednotlivých druhov denumerálnych motivátov, ktoré sme prerozdelili na deriváty, kvázikompozita, kompozita, kompozično-derivačné motiváty a analytické lexémy. Ja by som vám teraz ukázala vlastne tabuľku. Pomer denumerálnych derivátov, kvázikompozit, kompozit, kompozično-derivačných a analytických lexém. Ukazuje sa, že najpočetnejšiu skupinu predstavujú kompozično-derivačné motiváty s počtom 1860, ďalej nasledujú deriváty, kompozita a kvázikompozita, najmenšiu skupinu tvoria analytické lexémy. Nízky počet analytických lexém súvisí pravdepodobne s tým, že materiál, ktorý sme čerpali, z ktorého sme čerpali, v tomto materiáli sa analytické lexémy nespracovali v samostatných heslách a taktiež zohrávalo úlohu aj to, že sa v našom analyzovanom materiáli nenachádzali zložité zlomkové číslovky typu 0,2, 9 biliónov celých 300 a tak ďalej. Hoci je z tabuľky zrejme, že výrazne prevažujú slova utvorené deriváciou a kompozično-derivačným slovotvorným postupom, ich pomer sa u jednotlivých čísloviek líši, zatiaľ čo od číslovky napríklad 1, prvý prevažujú, je najvyšší počet práve derivátov slova otvorené, napríklad od čísloviek 2, druhý, 3 majú vyšší počet kompozično-derivačných motivátov ako derivátov. Plánovala som, že budeme dlhšie interpretovať túto tabuľku, ale vzhľadom na obmedzený čas predávam slovo Nikol. Ja sa len pristavím vlastne pri jednom probléme, ktorý sme napríklad nám vyskočil v súvislosti s tvorením kvázikompozit, teda násobných čísloviek typu 5x5 raz, ktoré motivovali potom vlastne adiktívnu podobu 5-násobný. Otázka je vlastne, že tie komponenty krát a raz a násob, či ide vlastne o afixoidy, alebo je to koreňová morféma, hlavne to násob. Etymologický slovník nám hovorí, že napríklad násobiť, sloveso násobiť vlastne vzniklo z staročeského slovesa násobiti, teda na sobie, teda zdvojnásobiť. V podstate oni majú rovnaké ako keby semantické východisko, krát je vlastne z českého, teda z pôvodného slovesa krájať, raz zase rezať, odrezávať. Takže nejaký semantický spoločný základ tam je, ale je to rozdielne. Čiže buď ide o supletívne podoby, alebo ide o samostatnú koreňovú morfému. Ja nebudem teraz hovoriť jednotlivým stupňom motivačným pre krátkosť času. To bude všetko v písomnej podobe, ale možno by som len upozornila alebo predostrela takú jednu vec, na ktorú sme narazili, že vlastne v súvislosti s kompozitami alebo s existenciou viacerých koreňových morfém v lexikálnej jednotke
Neznamená to, že napríklad, že lexikálna jednotka, ak má viac koreňových morfém ako jednu, nemusí ísť o kompozitum, ale môže ísť o derivát z kompozita. A práve to odhalí vlastne pozícia v slovotvornom rade. A druhou takou problematikou je, že mnohé prípady kompozično-derivačných jednotiek môžeme vykladať aj polymotivačne ako derivačné univerbáty. Napríklad dvojlitrovka môžeme vykladať ako kompozično-derivačnú jednotku so slovotvorným významom fľaša s obsahom 2 litre. Potom slovotvorná štruktúra bude taká, ako je naznačená na slajde. Alebo to môžeme interpretovať ako univerbát z ustaleného spojenia 2-litrová fľaša a potom je slovotvorná štruktúra trošku iná. Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.